Chceli by ste vedieť, ako si jednoducho založiť účet na šachovom portáli lichess.org? To si ukážeme práve v tomto videu. Vítam vás, moje meno je Mišík. Čauky mňauky, poďme sa spolu na to pozrieť. Ideme teda spolu na portál lichess.org, ktorý som teraz v tejto chvíli zazdieľal na obrazovku. Nie sme vôbec ešte prihlásení, pokiaľ nemáte správnu registráciu, tak môžete každopádne hrať partie, môžete dokonca aj trénovať, ale my si dneska ukážeme, ako si založiť konto svoje vlastné. Je to veľmi jednoduché. Tu je taká ikonka Sign In, ja to mám teda v angličtine, po slovensky to bude asi prihlásiť sa. Klikneme si na to a teraz sa nám objaví takéto okno, kde máme zadať e-mail a heslo. Nakoľko my ešte nemáme vytvorené konto, tak si musíme kliknúť na Register, alebo teda vytvoriť konto, alebo prihlásiť sa. Username. Username ja zvolím, alebo užívateľské meno, šachový obchod, nakoľko už mám iné konta. Teraz si sem dám nejaké svoje heslo, ktoré si vymyslím, napríklad takéto. A e-mail dám šachovyobchod@gmail.com. Tuto je dôležité, aby sme odklikli, že súhlasíme s rôznymi s podmienkami, súhlasíme, že budeme pekný alebo slušný k ostatným hráčom. Súhlasíme, že nebudeme vytvárať duplicitné účty, čo v tejto chvíli síce robím, ale je to iba pre účely vlastne tohto videa a tento účet potom aj vymažem alebo nebudem používať. A súhlasím teda s podmienkami Lichessu a tiež teda, že nebudem nejakým spôsobom podvádzať. OK, toto máme, klikneme na Register, check your email, takže v tejto chvíli by sme mali dostať e-mail, ideme do nášho inboxu, ktorý už ja tu mám nachystaný, otvorený a príde vám takýto potvrdzovací e-mail. Tuto stačí vlastne kliknúť iba na linku, ktorá vám prišla. No a v tejto chvíli vidíme, že máme naše konto aktivované. Spoznáme to aj podľa toho, že vpravo hore nám už svieti naše prihlasovacie meno. V mojom prípade je to teda šachový obchod. A môžem sa pozrieť na svoj profil, ktorý vlastne v tejto chvíli vidím a môžem sa potom kľudne z tohto účtu aj odhlásiť, čo spravím povedzme kľudne aj teraz. Takto to vyzerá, keď sa odhlásim a dávam odzdieľavať obrazovku. Ja verím, že každému z vás sa podarilo prihlásiť a vytvoriť si svoje vlastné konto a budeme si môcť spoločne zahrať. Všetky aj potrebné informácie alebo link na Lichess nájdete v popise tohto videa. Ja vám držím palce k pekným partiám. Moje meno je Mišík. Čauky mňauky.